Dobre, začneme. Dámy a páni, teda páni poslankyne, páni poslanci, musíme teda formálne prebehnúť ten úvod. Dovolte, aby som otvoril mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva v Žiline, ktoré som avizoval na poslednom zastupiteľstve a zvolal som ho v súlade s paragrafom 12 odsek 1 zákona o obecnom zriadení, znenie skorších predpisov. Na dnešný deň toto mimoriadne zasadnutie zastupiteľstva sa uskutoční formou videokonferencie v nadväznosti na paragraf 30F odsek 2 zákona o obecnom zriadení, kde z neho vytvorený obrazovo-zvukový záznam, ktorý by zverejnený do 48 hodín po ukončení rokovania na webovom sídle mesta. Zasadnutie bude možné sledovať aj prostredníctvom živého prenosu na YouTube kanály mesta. Na zasadnutie okrem vás, poslancov mestského zastupiteľstva, bola pozvaná aj pani hlavná kontrolórka, prednosta mestského úradu a tí zamestnanci mestského úradu, ktorí predkladajú dnes materiál. Vítam vás všetkých, že na zasadnutie momentálne prítomných 17 poslancov. A tým je mestské zastupiteľstvo spôsobne rokovať a uznášať sa. Neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlnili poslanci Delinčák, pani Šoteková, pán Habánik, pani Chodorková, pani Bernerová, pán viceprimátor Randa. Pán primátor, ja som prítomná. Dobre, takže pani Chodorková je prítomná, ďakujem pekne. Písaním zápisnice poveriem pani Tereziu Cibulkovú, zamestnanku mestského úradu, za overovateľov pána Talapku a pána Šošku. Obidvaja sú prítomní. Za skrutátorov určujem pána Machana, vedúceho odboru vnútornej organizácie, a pani doktorku Ochodničanov, vedúceho odboru právneho. A za členov návrhovej komisie navrhujem poslancov pána Richtera, pána Maňáka, pána Cádera, pána Milana a pána Cibulku. Dámy a páni, chcem sa spýtať, či máte iný návrh návrhovej komisii? Konštatujem, že nie. Takže vyskúšame si hlasovanie. Najprv sa prihlásite a potom druhýkrát potvrdíte. Takže nech sa páči, môžeme hlasovať o zložení návrhovej komisie. Takže poprosím vás, aby ste sa prihlásili. Mne sa prihlásiť nedá, takže som za. Skúšam to. Moment. Tak teraz je zapnuté hlasovanie, čiže nech sa páči. Prezentujte sa. Nejak sa mi to stratilo, si to. Momentálne 18 poslancov, 19 poslancov, iba pán poslanec Dechny. Už by to malo ísť. Áno, v poriadku. Hej, dobré, OK. Ďakujem pekne, čiže 20 poslancov je odprezentované, nech sa páči, hlasujte. Takže 19 bolo za, nikto nebol. Pán primátor, ja som za. Pán poslanec Maňák je za takisto, áno? Zdržiavam. A pán poslanec sa zdržiava. A pán poslanec Trnovec je za. Konštatujem, že návrh komisie sme schválili. Dámy a páni, pozvánku vám bolo zaslnutý aj program dnešného rokovania mestského zastupiteľstva. Chcem sa spýtať, či máte takto predloženú návrh pripomienky alebo nejaké pozmeňujúce doplňujúce návrhy, nech sa páči. Konštatujem, že nie, takže budeme hlasovať o programe tak, ako vám bol poslaný v pozvánku, nech sa páči. Prezentujte sa a potom hlasujte. Prezentoval sa 20 poslancov, nech sa páči, hlasujte. Hlasovalo 19 poslancov, teda plus aj pán poslanec Trnovec. Nehlasoval pán poslanec Bechry, aspoň to na takto evidujeme momentálne. Dobre, dámy a páni, konštatujem, že program sme schválili. Budeme pokračovať teda už priamo rokovaní. Ďalším bodom programu je návrh na schválenie uzatvorenia zmluvy o výpožičke obrazu akademického maliara Štefana Straku
Materiál ste dostali s pozvánkou, predkladal primátorov vedie pani doktorka Jana Ochodničanová, vedúca odboru právneho, majetkového a verejného obstarávania. Pani vedúca, nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Ďakujem pekne. Dovolte mi predložiť vám na schválenie uznesenie, ktorého predmetom je uzatvorenie zmluvy o výpožičke obrazu akademického maliara Štefana Strachu s názvom Obecná rada. O vypožičanie tohto obrazu nás požiadala Galéria Miloša Alexandra Bazovského v Trenčine, ktorej zriadovateľom je Trenčiansky samosprávny kraj za účelom vystavenia obrazu v rámci autorskej výstavy akademického maliara Štefana Strachu. Doba trvania výpožičky je do 27.9.2021 s tým, že vypožičiavateľ na vlastné náklady aj zodpovednosť zabezpečí tak transport obrazu, ako aj jeho poistenie. Nech sa páči, ak sú nejaké otázky. Ďakujem pekne pani vedúca za uvedenie materiálu. Takže dámy a páni, nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Keďže sa nikto do diskusie neprihlásil, tak ukončujem možnosť prihlásiť sa do diskusie a nebudeme sa zdržiavať. Nech sa páči, môžete sa prezentovať a hlasovať. Prezentovalo sa 18, neprezentoval sa pán poslanec Bechný a pán poslanec Juriš, už aj títo. Ďakujem pekne všetci 20. Nech sa páči, hlasujte. Hlasovalo 20 poslancov. Aj s pánom poslancom, teda nečítam pán poslanec Trnovec, ak je naviac, tak aj pán poslanec Trnovec 21. Konštatujem, že tento, keďže bolo potrebná len nadpolovičná väčšina prítomných poslancov, tak toto uznesenie sme schválili. Možno pre vašu informáciu, dámy a páni, k tejto problematike, aj práve na základe takéto ojedinelej požiadavky sme sa rozhodli na meste spasportizovať alebo prekontrolovať evidenciu všetkých obrazov, ktoré sú dnes buď v priestoroch radnice, alebo v priestoroch mestského úradu, alebo uskladené v skladoch, tak aby sme získali prehľad. Takisto preveríme aj ich nadobúdaciu hodnotu, aj ich aktuálnu hodnotu, takisto aj preveríme, či máme všetky poistené, lebo aj práve na základe takéto, tohto projektu, alebo tohoto zapožičenia sme zistili, že mesto nemá v tom doteraz asi predpokladám, že úplne dobrú evidenciu aj vzhľadom na hodnotu, ktorú dneska ani nevieme tých obrazov, považujeme za veľmi dôležité toto celé preveriť a dať do poriadku. Napríklad len zapožičaním tohto obrazu na výstavu jeho hodnota automaticky rastie. Ak dnes hovoríme o odhadovanej hodnote s dolnou hranicou 35 000, to je dolná hranica, tak len to je pre zaujímavosť, zapožičaním takéhoto obrazu na takéto výstavy jeho hodnota bude naďalej rásť. Takže to len, aby ste mali aj takúto informáciu ohľadom aj takéto problematiky. To je asi všetko. Chcem sa spýtať teda návrhovej komisie pána poslanca Richtera, že či je bol doručený písomný návrh uznesenia, o ktorom sa nehlasovalo, alebo či sa hlasovalo o všetkých predložených návrhoch. Za návrhovú komisiu môžem potvrdiť, že sa hlasovalo o všetkých predložených návrhoch a nebol doručený žiadny návrh, o ktorom by sa nehlasovalo. Ďakujem pekne, dámy a páni. Chcem vám poďakovať, že ste si našli čas. V týchto ranných hodinách trošku sa to prispôsobovalo aj môj program, lebo za chvíľu odchádzam služobne mimo úrad. Takže chcem vám pekne poďakovať, že ste reflektovali pozvánku na mimoriadne zasadnutie touto formou a že sme to zapožičanie do Trenčína schválili. Je to aj dobrý signál pre partnerov, lebo dosť im na tom záležalo. Takže prajem pekné leto, pekné dovolenky, uvidíme sa. Ďakujem pekne, pekný deň, do počutia. Pekný deň, dovidenia, ahojte. Ahojte. Ahojte, dovidenia. Dovidenia, ahojte. Dovidenia, ahojte. Ahojte.